Sobotu na folklórnych slávnostiach odštartovalo krásne slnečné počasie, preto prví hostia prichádzali už od dopoludnia. Návštevníci jarmoku si okrem tradičných výrobkov mohli zakúpiť aj šperky, medovníky, detské hračky alebo oblečenie. V areáli hrali a spievali profesionáli, ale aj amatéri, ktorí majú vzťah k folklóru. Ako dlho sa venujete hre na fujaru? No asi tých 9 rokov dá sa povedať, ale len po tej amatérskej stránke. Viem zahrať, viem zaspievať, ale ty síce trošku nepoznám, ale darí sa. Voláme sa už 4 Grácií, vďaka tomu, že sme sa tu stretli 4 kamarátky, každé máme nejaký iný záujem, ale spája nás to, že radi tvoríme. Tak vyrábame z rôznych materiálov, ja konkrétne robím s modelovacou hlinou samoschnúcou, ďalšia kamoška Aťka robí s Fimom, Ľudka sa začala teraz venovať týmto šujtáškam. To je vlastne niečo, má to spoločné s maďarským folklórom, lebo tam sa kroje vyšívali s tou stužkou. A ďalšia kamoška vyrába takéto krásne party na hlavy. Ja robím tetovanie hennou. Robím to 2 roky. Je to vlastne dočasné maľovanie na telo. Tá výsledná farba je hnedá a je to úplne bezpečné, prírodné, takže sa tým môžu maľovať aj malé detičky, aj tehotné ženy, aj ktokoľvek. Je to taká bezpečná verzia tetovania. Kde čerpáš inšpiráciu? Väčšina tých obrázkov, ktoré tu mám aj v ponuke, je z internetu, ale keďže to robím už 2 roky, tak veľakrát prídu ľudia s tým, že namalujte mi niečo a potom je to už čistá improvizácia. Väčšinou sú spokojní, nikdy nebol nejaký problém, že by sa sťažovali na to. Veľkú priazeň návštevníkov si získala škola podpolianskych tancov, ktorú vyučoval Pavel Holík z Očovej. Tance z domáceho regiónu si priamo v areáli vyskúšalo viacero párov, ale aj jednotlivci. Ďalším sprievodným podujatím bola možnosť vyskúšať si podpolianske rozkazovanie pred muzikou. Spievali všetky vekové kategórie od malých detí až po seniorov. Všetci zúčastnení sa odviazali natoľko, že pódium sa rýchlo zaplnilo a každý si chcel zaspievať. Každoročne si cestu do Detvy nájde viac ako 50 000 milovníkov folklóru a tradícií z rôznych kútov Slovenska, ale aj zahraničia. Odkiaľ ste k nám prišli? Z Košíc. My sme prišli z Trnavského okresu, dedinka Zeleneč. Sme z Londýna. V sobotu program začínal pásmom Ako Maťko a Kupko ovce pásli, kde vystúpili detské folklórne súbory a solisti ako Ratolesť, Podpolanček, Slniečko z Detvy, Zornička zo Zvolena, malí heligonkári z Hrušova alebo víťazi spievaniek Podpolanov v Detve. Už si vystupovala na Detve aj predtým, alebo to bolo prvýkrát? Áno, s mojím zborom akože Podpolanec som vystupovala už veľakrát, keďže som tanečnička asi 5 rokov v tomto súbore, ale vždy je to stres ako poprvýkrát.
sa, Kupko, poď, docvičíme si my zbroj, dobre?
Tento rok niekoľko súborov oslavuje významné jubileá, čo sa odrazilo aj v programovej skladbe tohto ročníka. Folklórny súbor železničiarov Marina zo Zvolena pôsobí na folklórnej scéne už celé polstoročie, preto od 17. hodiny patrilo pódium týmto oslávencom. No my sme vystúpili s detským programom, lebo pracujem aj v detskom folklórnom súbore železničiarov vo Zvolene, Zorničke. No a potom spievam vo folklórnom súbore železničiarov v Marine, vo Zvolene, tak so speváckou skupinou také krstinové pesničky sme mali z Podpoľania.
strany grúňa. Jojovečke vliakajú z druhej strany grúňa. Joj, ďulíka lapajú, ďulíka lapajú. Pomalí ovečky i krížom cestievali. Hej, pomalí ovečky krížom cestievali. Hej, veď sa napasiete vytráviť Večerný trojblok programov otvorili folklórne skupiny ako významní uchovávateľia a pestovatelia tradícií. V cykle Klenoty našich dedín sa predstavili obce zo 4 regiónov Slovenska: Likavka, Pliešovce, Polomka, Záriečie a ich folklórne skupiny. Po nich bola pozornosť venovaná 2 klenotom nášho kultúrneho dedičstva, zaradeným do zoznamu UNESCO, Fujare a Gajdám.
som autor programu Fujara a Hrdelné spevy zo Sardínie. Obidve tieto kultúrne artefakty duchovného dedičstva sú zapísané do svetového záznamu nehmotného kultúrneho dedičstva UNESCO. Program je koncipovaný tak, že nám priblíži, nazvime to takú starú pastierskú valašskú tradíciu, pretože tá fujara je spojená s tou valašskou tradíciou. Vestida de una túnica lisera, vestida de una túnica lisera, bata de hosar de germino y rosar, bata de hosar de Vestida de una túnica lisera, vestida de una túnica lisera, bata de hosar de germino y rosar, bata de hosar de germino y rosar, letra come el no en pasicera, letra come el no, letra come el no en pasicera, letra come el no en pasicera, tercicome Tercicone sosa, tercicone tercicone pare pole pare pole pare pole pare pole Vaviglanskom zámku obraz Matky Božej a dolu v temnici prikovaný väzeň, prikovaný väzeň. Oj, čože si Janíčo, čože si vykonal a že ťa ten bandu do okov prikoval, do okov prikoval. Aj, nic som neurobil, len som zabil srnku, chcel som si nachovať tú moju rodinku,
tú moju rodinku. Záver patril vystúpeniu folklórneho súboru Detva. Aj keď oficiálny program súborov skončil, zábava pokračovala ďalej. V stravovacej časti areálu vyhrávali cigánsky hudobníci a na pódiu ľudová hudba Roba Uhrina, ktorá spievala do skorého rána. Všetci ľudia sa tu radujú,